Dobrý deň prajem, moje meno je Vladimír Kmeďko. Týmto videom vás chcem pozvať na môj seminár, ktorý sa uskutoční 5.11.2011 na vršku číslo 1 v centre Bratislavy. Všetky informácie máte na thevision.sk. Každý z vás si dá otázku, že prečo by som mal zúčastniť mentoringu Vladimíra Kmeďka. A ja vám dám odpoveď. Preto, lebo som človek z praxe, som úspešný človek z praxe, mentorujem veľké spoločnosti, mentorujem silných lídrov, mentorujem ľudí, ktorí sa chcú dostať k hojnosti a prosperite. Ľudia majú jediný problém a ten problém je to, že nemajú ich to kto naučiť. Ja som človek, ktorý dokáže a garantuje vám to, že si začnete plniť sny po mojom mentoringu. Nie je podstatné to, čo robíte. Je podstatné, ako to robíte. Je podstatné, kto vám to bude rozprávať a akým spôsobom vám to bude rozprávať. Zúčastnil som sa niekoľkých školení, kde ma školili špičkoví americkí speakery, špičkoví slovenskí a českí speakery. A pochopil som jednu vec. To, kde ste dneska, nemá absolútne nič spoločné s tým, kde môžete byť zajtra. Garantujem jednu vec, a to je tá, že vám dokážem zmeniť váš život. Ak si skutočne chcete plniť svoje sny, tak prídite, teším sa na vás.